Takže čaute a zároveň aj vítajte pri mojom ďalšom videu. Tentokrát to je ako si stiahnuť, nainštalovať a dať češtinu do hry The Sims 3. Otvoríte si internetový prehľadávač, ja už som tu zapol, a napíšete nejako The Sims 3 Razor 1911 Final Max Speed. Neviem, nemusí vám to vysť. Takže to nejako skúšte The Sims 3 alebo tak nejako, napíšte The Sims 3 a tam by mal byť aj Razor medzi tým. Takže okrem toho to nájdete ešte v popise, tak je to ľahšie. Takže get his torrent, dáte OK, dáte OK, no a malo by sa vám to stiahovať tu kontrolované, bude sa to kontrolovať a potom vám tu dá zdravie. Takže ja už to mám stiahnuté, takže mi to je na nič, tak to môžem zavrieť. Tak, no dáte si teraz, otvoríte si toto, také, dáte toto, čo sa vám stiahlo a Sims 3 toto, otvoríte to, pripojovanie obrazu. Áno, potrebujete Demon Tools, Light. Nebudem ukazovať, ako si to máte stiahnuť, pretože je to pomerne ľahké. Proste si stiahnite Demon Tools a stačí len kliknúť, no. Spustiť autoru. X. Ja už to mám nainštalované. Mám to už aj po česky. No. Lebo som to skúšal, no. A tu si napíšete... No, počkajte. Tu si napíšete... Tak a napíšete si tu regedit. Regedit. Otvoriť. Dáte áno. A dáte lokale. Moment, urobil som menšiu chybičku. Dáte si tu. Tu mám všetko už rozklikané. Tak. No a otvoríte si HK Local Machine. Dáte hardware, dáte software. Tu si niekde nájdete nie v tom. Nájdete si tu nejaké to vod, toto. Rozkliknete si to a nájdete ale tu sa vám povedal vod a dáte si Sims. The Sims 3, tak a tu máte lokál, otvoríte si to a budete tu mať napísané nejaké proste nejaké proste budete tu mať niečo napísané a napíšete si toto tu. CZ, nejaké myslím N, pomočka, US, alebo nejak tak. A premenujete si to na CS, taká je skrátka. Tak dáte OK. No, tak, tak. Neviem hovoriť už. Tak, no. A malo by vám to ísť v češtine. Ja vám to aj ukážem, len musím niečo skontrolovať, koľko natáčam. Ešte len, dobre. Tak, no, pre ukážku launcher, ak zapnete, tak tu budete mať všetko v angličtine, ale teraz budete mať v češtine a dáte play. Mne to bude sekať, ja to len ukážem. No, taká je ukážka hry. Dúfam, že ma počuť dobre. The Sims 3. Video si pozrite sami. No a vidíte, tu už máte dole všechna práva vyhraná. Rozšiřovanie obrazu. Ja už som to hral. Dobre, no. Vidíte, máte to už všetko. Nová hra a tak. Takže, dobre, konec. Takže, dúfam, že sa vám video páčilo. Ak hej, dajte like, ak nie, dajte dislike. Nezabudnite to všade zdieľať. Odber. A povedzte aj svojim kamarátom, nech mi dajú odber. Ale to bol len taký nejaký menší vtip. Takže, čaute. Mějte se
Majte sa a príjemný zvyšok dňa.